ideme, štartujeme ďalšieho jazdca. Prečo nemám prvý? Na trati. A je to veľmi také sympatické, keď tie dievčatá asi aj cítia, že by bolo dobre sa zapojiť do celého toho procesu, že to nebude len téma odjazdiť koňa, odložiť ho a ísť si za svojimi ďalšími záujmami, ale takto... A do garáže čo? Najprv osmičku robia. Chce tam vytvárať taká spolupatričnosť v rámci toho programu, takého kompletného napojenia na ten... Dobre. A my tu vždy tak pomaličky. No neviem, či skoro nevyšlo. No. Mala trestné vody bude mať. Neišlo. Jenú nohu nemal tam koník. Však to zase hlupa zapisuje. Zatiaľ má nejakých 50. Kika práve pochválila Karin, že ako jediná sa pozrela dozadu, že kontrolovala tú líniu. No, tak poďme sa pozrieť na čas. Je to minútka 56 sekúnd, 54 stotín a opäť beztrestný vodný kontrol.